Tak určite sa mi bude lepšie hodnotiť tento zápas. A vyhrali sme a určite sme prišli s tým. A myslím, že špeciálne Michalovci a každý z nás, alebo každý jeden hráč musel ísť na dno svojich síl. Zahrať na maximum a hlavne vydať všetky svoje tie najlepšie vlastnosti, čo má v sebe. A myslím si, že väčšina hráčov to aj to spravila. Podržala nás brankár a prakticky ja si myslím, že v prvom počase prvých 30 minút myslím si, že sme nemali stred pohľad super bol lepší na technických hráčov a vedeli sme, že keď ich, možno, že keď sa pustíme s nimi do takého boja, tak to bola možno, že sebevražda, má to veľa technických hráčov, tak sme trošku prispôsobili aj ten systém. A som rád, že nám to vyšiel a vtedy, keď bolo známe zle, tak ja som hlavne tých mojich hráčov navádzal k tomu, aby pracovali na 100%, že možno, že keď budú dávať tomu futbalu 100%, tak že sa im to raz vráti a myslím si, že dnes sa im to vráti.